Čaute posádka. Čaute posádka. Ahoj. Výlet na Sicíliu začína. Zatiaľ ešte len cestujeme na letisko, ale už brzy budeme na Sicílii. Ideme do Trapani a hneď potom do Marsaly. Dobre, takže ideme na letisko, kde sa stretneme s Ručkavcami a Hanovcami. Takže tam sa vidíme. Čauko. Čaute. Ahoj, ahoj. Nazdar lidi. Ideme na dovču? Pán. Letím do Trapani. Dobre, tak máme spoločne. Na Sicíliu. Ale my tam ideme. Vy sa máte. Nebudeš bývať v Marsale? Budem bývať v Marsale, no. Možno pôjdeme jedným lietadlom. Možno, ale sedieť pri sebe nebudeme. Dievčence, predletová príprava. Tak ešte aj spolu činčin. Predletová príprava. Dievčence, dajte si šťastný let. Ďakujeme podobne. Maroško tiež predletová príprava. Maroško. Ty máš predletovú prípravu? Čo Ja máš? karujem, lítalo. Jaj. A ty nič? Ja som nepel, tak Teda, no. môžem. Ja mám tiež predletovú prípravu, máme Urpiner. Za chvíľu nastúpime a ideme sa baviť. Je otvorené, aspoň tam. Nie. Otržte sa. Čaute. Ježiš, Peťo. Kľud, pohode. Však len natáčam. Ale máme prvý zážitok. Tak sa otočte. Aj dozadu, počkaj. Kývaj. Dobre. Roman, skontroluj ten kalfas. Dáme fotku pred lietadlom, skupino. Vítajte na Sicílii. Ďakujeme veľmi pekne. Vítaj. Majiteľ Sicílie. Rainer s nami priletel normálne. Pristátie samozrejme drbol s tým ako vždy. Ahoj, Žide, Jarka ide. Či Gabika, áno. Nazdar, vítaj. Buongiorno. Nazdar, Peťo. Dajte. Aký bol let? Aj, no píšiš, ak Romanov kamión tak netrasie. Až pôjde okolo asi... No, čo hovorím, radožím, Klasika. a môj kačiar musí skákať. A však dneska to až tak netraslo, aha, už aj Roman ide. Len nespadni. Len nespadni. A ešte Danielka. Daj za tebou. Aha. Ty si vystúpila zo zadku. No čo, ako, pohoda? Perfekt, ja som mal takého parťaka. Tak je dobrá. My sme sa celom... Dobre, ideme. Tak ja som išla som boli môžete vyhľadiť. No, panoramata. Mňa bolo. Mohla som zobrať aj tú selfie. Dá, ja som myslela, že máš selfie. Som nehala na mamu, ale mamu tam aj tak. Pekne to je, no. Áno. Ešte to kvitne, super, áno. Ahoj, Boli, či tu máte tabaček? Nechceme zvoliť. Chceme sa kopať. Chytrá.
Ale nie, tá za tebou, táto nemáš vidieť. Za tebou. ja vidím jednu tieto tam. Dobre, tak máme špagety na večeru. Nie na večeru, na obed, na večeru pôjdeme. Nepôjdeme nikde. Grazie, signora, grazie. Čo sme zabudli kúpiť, tu bola také šalaty k tomu, také, že listové, víš, no k špagetám a tak. Tam s mačkou sa šalát nedá. Dala. Ja viem, jaký. Ty by si najradšej rukolový chcel. No ty, ruka, ja ti dám. Však ja ho poznám, čo si myslíš? Ježiš, aj ty. No ja. Spagety robí, čo sa ideš vypytovať? Ja pozvežu na špagety, no ale 5 eur povedz. Za 5 eur sa neoplatí znal. Tá je už celá čierna, viem sa tu. No. Aha. A prečo? Ona sa natiera. To je akož také čierne? No. Tu blato. Bahno, necítiš smrad toho bahna? Počúvaj, už... Nejdem. Na čo sa... Ja už to vidím. Počúvaj, a veď to už Škoda len peniaz. ten vzduch ti robí strašne dobre. Áno. Ja už ani dýchací prístroj nepotrebujem. Ja som rada nosí dýchací prístroj. Ale ja mám také dohody. Pozrieš? Čo? Čo si strika? Dobre, tak ti to na chate ti to ukážem. Ideš vás ukazovať. A to musí povedať. Inak tu majú dobre ty vína. Jasné. Šlape. Šlape To sa mi ľúbi, že ona sa smie, keby pila. Ale doma môžeš piť, ja neviem, vypijeme liter, ale nič nebolo, ty kokos, aha. Teraz poháriga. Okrem na druhý deň bolesti hlavy a potopný. Oh, you know? Okay. You see the big parking. Už sme fucking v Anglicku. It's very close. Tam sa nabrble. S tým blatom. Čo, pochopil si aspoň polovicu z toho? Áno, tu je restaurant za kúsok odtiaľ. Čo si pochopil, Dado? To bolo veľmi príjemné. Ona na mňa anglicky. Áno. Ona na mňa anglicky, ja na ňu taliansky. Neskoro. Na zdravičko. Jedre, šekedre. Takže nie, počkaj, ak za taliansky sa povie na Salute. Salute. Čo nech si hen ty mysla? Ešte raz bije puskone, keď získa, že sme Maďari. Ježenko, koľko ľudí? Ale jaký vekový priemer? Jarka, máš nacvičené všetko o ostrovoch? Dobré ráno. No, nacvičené nemám, ja som na dovolenke. Ale my potrebujeme informácie o ostrove od pani inštruktorky. No, idem si rýchlo niečo pohľadať. Dobre, doplň si rezervy. Prihláste sa o 15 minút. Príjem. A či ich prekričím ja. Ty nedáko. To si si všimováš teraz? On ma odpočíva. Aj to? Aj to. Veľký brat sa pozrie. Ja robím interviu. Pane, robíme interviu. Ako ste spokojení s touto loďou? S loďou dobre, ale ten kameraman mi ide na nervy. A čo posádka a cestujúci? Cestujúci normálne Vlúčný, jedia. lode na odpis, ako vidím, aj vekovo, aj tým geriatrickým Aj cestujúci sú na odpis. Aj cestujúci nie na odpis. Zle sme si sadli, skrátka. A kto vyberal toto miesto na sedenie?
Gavika. Tam Vy ste vyberali miesto na sedenie? Toto miesto? Ja som nevybrala miesto, ja som chcela miesto hore, ale tam je preplnené, chceli sme dopredu, ale boli tu protesty, že vonku fučí a začalo pršať, tak sme vybrali miesto. jedna mladšia, jak vy. Sme? Kto je toto sme? Konkretizuj. Sme naša partia, top partia z mesta Topolčany, Žuchari. Bože, nemenuj. Dobre. A tuto máme reklamu. Robíme reklamu našemu mestu a pani primátorka nám za to dá menšie dane. OK, toto jej pošleme. Prosím vás, pomôž. Lebo už aj ideš cez palubu. Už cez palubu. Aha, tu je aký mrak, rumburak, ale ideme z neho preč. Na ostrove svieti. La gavetta sulla tua sinistra, la gavetta del bue marino, bue marino. Vidím bufet. Vajco, tam budú varené vajca, čo nám Roman slúbil. To je ten citrón, čo býva aj v Lídne. No, tu by som za 2 dní na bicykli to obehol. Jaká zátoka, dívaj sa. Aj sa na zberu plávať. Ale to trošku väčšie vlny. To je Jarka. Je mi trošku nevoľno, Nevoľno? ale už sa to zlepšuje. A to boz rada, že si vzadu. Napredu to hádže viac. No veď tam sa mi to asi začalo, keď som bola chvíľu vpredu. Aj. Zostalo zle. No, už je to trošku lepšie. Dobre. No, na vstupu aj sa oteplilo. Aj hrad pekný vidím. Castello? Musím prísť na iné myšlienky. Ten hrad teraz vidno veľmi pekne. Roman, Jarka chce prísť na iné myšlienky. Čo s tým spravíš? Nič, nech skočí do mora. Budeš mať To si iné od neho myšlienky. čakal. To si- Budeš mať iné myšlienky na záchranu vlastného života. Bude mať iné, bude. Vám vidím aj cyklochodník hore. Tam tečí. Ja chcem už pevnú zem pod nohami. Už tam ideme. Takže vy potom vy dve nebudete už na lodi jesť, takže si zaberám vaše porcie. Kľudne, úplne kľudne. Ja som to Ono nikde nie je napísané, že... Počkaj, tam bolo napísané, že na lodi? On the board. On the board máme obed. Hlavný chod. On the board alebo on the boat? Board na palube. Board? Board na palube. Bolo. Na palube máme obed.
Je to tu jediná najväčšia budova v neogotickom štýle, tak si ju môžeme pozrieť. Potom som tam si prečítala, že ešte je tu nejaký kostel svätého Antonka. Ten, ak nájdeme, si môžeme pozrieť. A v podstate najviac je tu plážik, na ktorých sa treba ísť okúpať. To je celá ponuka ostrova Favignana. Okrem rybičiek a teda nejakej kavy. Áno. Dobre. Na zdravie. Ja sopel Andra, už je to tu. Poď, a pohárik si máš? Mám vás do môjho bufetu pojazdného. Však len to vyzerá, že minerálku pijete, chlapci. Povedz, jak sa povie víno po česky. Na zdravie! Áno, víno veritas. Toto nie, ale musím naliať do tých pohárov, aby ich neodpuklo. Hlavný výčapník. Vynikajúce nastrikované. Jedna ku jednej. Šírák mi netreba, slnko zašlo. Lebo jeden čistý, aby nám ho neodfúklo. Hoď, aj s osou. Pozri, aký má postoj tá auto. Natoč to. Tak ja sa posúvam. Je to, ona sa zaprela. Zaprela, aby mohla spraviť fotku. Je to dobré. Ja. Asi nájdete u... Máš dosť? Saluto, Mám dosť, to je Jarka, plné. saluto to bolo. Salute. Salute. Salute, rýchlo víno vyputé, či vypité. Danielka, neseň ti na hladinu, či na sušinu.
Zanes. Nebudeš, aby Hladinu na sušenú, čo je? pičný režim či pitný režim musíš Zanes. dodržať. Aj cisnou dať salute. Idem si dať s tebou celú. Danielka, salute. More ťa koplo do rič. Koplo do riči. Počkaj, ono sem toto dal špicl, aby nás bolo odpočúvať. Toto je odpočúvacie a ja tu áno. neslušne sa vyjadrujem o mojom zadku. Dobre, Vynikajúca vodička. ja idem pozrieť. Parádna súkromná pláž. Ja som si zabudla dať hodinky dole. A tam vám vedieť čo a jak. Muro, daj mi do toto ešte, ja som zabudla dať hodinky dole. Zadarmo sa otvára oči v Stredozemnom mori. No čo by kruj za to dali? Upohraté platne.